Ahojte všetci, tak vítam vás pri novom videu. Veľmi dlho som nenahrával, lebo som bol lenivý a veľa kníh som medzi tým prečítal a ku každej som si robil aj náhľadové obrázky na YouTube, ale som to proste neriešil, takže konečne vás teda vítam pri novom videu na konci leta, alebo teda, už 1. septembrový týždeň za nami. Ja som si pre vás pripravil videjko o Kormoránovi Strajkovi, alebo teda o poslednej knihe, ktorá bola preložená do slovenského jazyka, síce Vodný hrob. Ja som jedno také komplexné video o Kormoránovi Strajkovi robil a mám pre vás pripravené ďalšie videjka, aj 5-6 možno, takže budem sa snažiť naozaj to nahrávať čo najrýchlejšie, lebo o chvíľku budeme mať dušičkové obdobie a tam chcem spraviť video, na ktoré sa chcem pripraviť, takže dúfam, že to zmaknem. No, čo sa týka toho Vodného hrobu, tak ja som povedal už v tom predchádzajúcom videu, kde som rozprával o knihách od J.K. Rowlingovej, teda, že ja som celkom veľkým fanúšikom tohto Kormorána Strajka, lebo myslím si, že tie knihy sú dobre písané. Sú písané aj napínavo, aj normálne, aj tie komunikácie medzi postavami prebiehajú úplne normálne, používa každý taký normálny žargón, že to nie je ani veľmi kvetnaté, ani veľmi, ako poviem, tak umelecky zafarbené, ale je to taká prirodzená, normálna vrava medzi postavami. A čo sa týka tejto poslednej knižky Vodný hrob, tak mne sa tam páči viacero vecí. Jednak tá téma sekta, alebo teda otázka teda siekt, alebo problematika siekt, kde sa odohráva dej tejto poslednej knižky. A ide o prípad, kedy otec jedného chlapca, alebo pána, alebo mladého muža, navštívil teda detektívnu kanceláriu Kormorána Strajka a požiadal ho o pomoc pri pátraní, ale nie pátraní v zmysle, že ideme hľadať niekoho a nevieme, kde je, ale o pomoc v tom, aby sa jeho syn dostal z pazúrov tejto sekty, ktorá sa teda volá, ja som si to tu pripravil, aby som to nepovedal zle, volá sa to Universal Humanitarian Church, alebo teda Univerzálna humanitárna cirkev po slovensky. A neviem, v akej miere sa poznáte trošku tie problematiku cirkví, respektíve siekt, tak, lebo však cirkev má tiež nejaké pravidlá, ale teda sekty sú väčšinou také dosť problematické, pretože sú tam veľmi rôzne také prísne pravidlá, až by som povedal na hlavu. A táto cirkev prakticky stelesňovala všetko to, čo aj iné cirkvi, a teda nejaké silné pravidlá správania sa ich členov, alebo teda jej členov. Ďalej, bol tam obmedzený kontakt s okolitým svetom, čo je samozrejme aj pri každej bežnej cirkvi, ale naozaj oni tam boli zavretí v tom, ako to povedať, v nejakom tom, nie že rezorte, ale mali tam nejaké budovy, areál, ale jedno s druhým bolo to mimo mesto. No a potom taktiež tam boli rôzne také pravidlá týkajúce sa vzťahov v tej cirkvi, že tí starší mohli rozhodovať o tom, kto s kým vlastne môže byť vo vzťahu, kto s kým môže mať dieťa. Dokonca niekoľko detí sa v tejto cirkvi aj narodilo a oni ich tam potom vychovávali. No len tam bol problém ten, že tam sa udiali nejaké nešťastné náhody. Náhody, všetci sa dozvieme neskôr, že o náhody nešlo, ale išlo o vlastne pozbavenie života niektorých ľudí z tejto sekty. A Robin Ela Kotová, teda partnerka Kormorána Strajka, partnerka stále pracovná partnerka, aj keď teda všetci vieme, že to tam iskrí, sa podujala na to, že pôjde do tej cirkvi ako členka, ako anonymne, ako agent, a preskúma to tam a zistí, čo sa vlastne stalo, lebo tam potom sa začali vynárať rôzne otázky ohľadom nejakých životov, ktoré tam skončili a jedno s druhým. A ona sa tam infiltrovala do tohto prostredia a prežívala tam takéto
tie každodenné problémy, ktoré sú s tým spojené alebo späté, to znamená, ako sa musela správať, ako musela byť oblečená, ako často sa umývala, s kým sa stýkala, kde spala, akože hrozné, čo jedla, ako sa musela správať a ju tam obťažoval niekto a takéto veci, ale našťastie k ničomu nedošlo, čo je trošku spoiler, ale sorry. A ona teda patrala po tých informáciách o tých ľuďoch, ktorí tam boli a už nie sú alebo podobne. No a mala dohodnutý taký signál s kormoránom, alebo teda s kanceláriou komplexne, však veď tam oni nie sú len oni dvaja. Do takého plastového kameňa dávala odkazy a ten nechávala potom blízko plota toho areálu, kam vždy niekto z kancelárie v noci prišiel autom, našiel tam ten kameň, prečítal si odkaz a takýmto spôsobom komunikovali, pretože samozrejme nemohla mať mobil. Tam žiadna elektronika nebola prípustná. Takže bolo to celkom zaujímavé. Myslím si, že tá kniha sa veľmi ľahko čítala, aj napriek tomu, že bola dosť rozsiahla, ale myslím, že Atramentovo Čierne srdce bolo rozsiahlejšie ako táto kniha. O niečo, nie som si celkom istý, ale myslím, že bola dlhšia. Ale čítala sa veľmi dobre. No a samozrejme tam okolo toho bol celý príbeh, tam boli viaceré postavy, ktoré sa tam zrazu nejak tak vyskytli a ich životy a ich tá história a nejaké tie rodinné problémy a vôbec všetko to, čo tam vzniklo medzi tými postavami žijúcimi v tej sekte a kto tam s kým čo mal a nemal a deti a podobne a no, takže bolo to celkom zaujímavé, bola to taká trošku telenovela v rámci takej minulosti a naozaj v takom prostredí, ktoré bolo úplne odtrhnuté od reality. Čiže ja určite odporúčam si tú knihu prečítať. Ona myslím minulý rok na jeseň som si ju kúpil, no zhruba je mesiac asi cca, rok teda cca, čo ju mám. Ja som ju hneď vtedy prečítal a robím to až po roku, čo je akože tiež trošku akože mimo, ale nevadí. No, ale chcel som povedať, že bolo to aj napínavé, bolo to aj také celkom inteligentné, aj tam bolo veľa písaného o naozaj praktikách, ktoré samozrejme tá inšpirácia bola čerpaná z rôznych iných siekt, ktoré existujú. Takže ono prakticky, keď som to čítal, tak mňa nič také nešokovalo, ani neprekvapilo až tak veľmi, pretože tak človek, ktorý má trošku nejaký taký obraz o veciach a nejaké vedomosti, tak ho to až tak veľmi neprekvapí, čoho sú ľudia schopní preto, aby ich mohol niekto uctievať, aby mohol niekto stále finančne pomáhať k svojej existencii, aby niekto sa držal nejakých praktík, nejakých povelov a rozkazov a podobne. Takže bol to taký svet vo svete a teda bolo to hrozné. Ale nebudem prezrádzať záver, nechcem to robievať už. Možno pri tej klasickej literatúre, tam predsa len to už veľa ľudí čítalo a ak to nečítal, tak to možno ani čítať nebude. Ale toto je predsa len populárna literatúra a nechcem rozprávať o tom, ako to dopadne, ale dopadne to dobre. Dopadne to dobre a ja vám odporúčam, aby ste si to prečítali. Takže Cormoran Strike, Vodný hrob, podľa mňa úplne super. Takže odporúčam túto knižku na jesenné večery a ja sa na vás teším na budúce už s nejakým videom, ktoré bude o klasickej literatúre. Takže ďakujem, že ma pozeráte, aj keď teda sporadicky, málo, ale nevadí, ja som za to vďačný, rád a vidíme sa niekedy na budúce. Takže ahojte.